Ako môžete vidieť, stonkové rastlinky sadím hlbšie do substrátu z toho dôvodu, že je to lepšie pre ich koreňový systém. Rýchlejšie a lepšie sa nám zakorenia. Rastlinky sú potom v lepšej kondícii, keď majú z čoho čerpať živiny. Treba mať však na pamäti, čím viacej rýchlo rastúcich rastlín máme v akváriu, tým lepšie sa nám bude nastavovať rovnováha, lebo rýchlo rastúce rastlinky samozrejme sprodukujú veškeré živiny a tým pádom nezostanú živiny pre riasu a nebude sa jej toľko tvoriť. Ďalšou výhodou stonkových rastlín je tá, že po prestrihu zozbierame rastlinky z hladiny a môžeme si ich znova zasadiť. V mojom prípade momentálne sadím Rotállu macrandara, ktorá je troška náročnejšia, ale snad to nejako zvládneme. Ako môžete vidieť, sem tam si treba aj pomôcť, či prstom, alebo trošičku rastlinky prihrnúť. Je to lepšie, aby nám nevyplávali po napustení na hladinu. Pre lepšie vyfarbenie stonkových a akvarijných rastlín je dobré používať full spektrum svetlo od napríklad Cheeros, Twin Star a podobne. Samozrejme, dosť záleží aj na hnojive. Treba si pozerať a nekupovať zbytočné drahé a samozrejme ani nie najlacnejšie hnojiva. Ďalšou vecou, ktorá nám pomôže v akváriu, či rastlinky nám lepšie budú rásť, alebo sa nám bude menej riasy tvoriť, je plynné CO2. Niektoré náročnejšie rastliny si nám dosť potrpia, niektoré menej náročné vedia rásť aj bez CO2 zbytočného hnojiva. Tu môžete vidieť, že už sadím ďalšiu stonkovú rastlinu. Jedná sa o Rotállu rotundifoliu. Povedal by som, že je stredne náročná, v iných nádržiach sa jej darilo, samozrejme mal som tam plynné CO2 a slabšie svetlo. Ďalšiu rastlinu, ktorú si budeme sadiť, je Pogostemon erectus, ktorý môžeme zasadiť, povedal by som, do stredu alebo do pozadia akvária. Je to stredne náročná rastlina, samozrejme bude potrebovať plynné CO2 a troška hnojiva a myslím si, že svetlo mu tiež dosť pomôže, či na vyfarbenie alebo pre podporu rastu. Ďalšia rastlina, ktorú si zasadíme, bude Rotala Vietnam hra. Je to už náročnejšia rastlina, no snáď sa s ňou nejako popasujeme a bude nám raz v akváriu a prosperovať. Je to rastlina tiež stonková, prevažne do pozadia, samozrejme plynné CO2, určite full spektrum pre krajšie a lepšie vyfarbenie, lebo táto rastlinka má krásne farby. Nezabudnite však rastlinky zavlažovať, lebo popri tom, kým zasadíte posledné rastliny, tak tie, ktoré ste sadili prvé, vám môžu obschnúť a potom by vám len zbytočne v akváriu hnili, alebo by plávali zbytočne zosušené rastliny po akváriu. Stonkové rastlinky prevažne všetky môžete strihať, ako sa to vám páči. Samozrejme, ja konkrétne rastlinky stonkové strihám nejakých zo začiatku 5 až 10 cm a popri tom dosádzam, aby boli zahustené, čím viac, tým lepšie. Ďalšiu rastlinku, ktorú si zasadíme, teda budeme ju pripevňovať na skaly a korene, bude Bucephalandra, Anubias a podobne. Tieto rastlinky sú nejako extrémne náročné, sú to pomalšie rastúce. Konkrétne Bucephalandra má rada viacej svetla a majú viac druhov farieb, čiže tiež full spektrum je krásne pre nich, pre vyfarbenie. Mám rád tieto rastlinky, vedia sa krásne zahustiť na skalách a na koreňoch. Je to vynikajúca rastlina na dekorácie, obzvlášť keď máte niečo také, ako mám teraz ja Dragonstone. Je tam veľa dier v skale, tým pádom je to kam zapichnúť, nemusíte používať lepidlá, nemusíte to viazať, lebo má jemné, tenšie korenky, ktoré sa časom tak zakorenia, že to bude držať tej skale, takže to nebudete vedieť odtiaľ otrhnúť. Túto konkrétnu rastlinku Bucephalandru ja osobne nestriham, nechám ju rásť a keď už je z nej veľký trs, tak môžeme hocikde odstrihnúť, lebo celý trs má všade prakticky korienky a tak sa aj vlastne môže rozmnožovať. Môžete si odstrihnúť, keď má korienky, tak už aj zasadiť a môže vám tvoriť ďalší trst, čiže nemusíte kupovať haldu rastlín, ale taktiež stačí kúpiť napríklad 5 kúskov 4, zasadiť, počkáte, kým sa rozrastie, či sa ju bude u vás v akváriu dariť,
potom si ostrihnete a môžete zase zasadiť, kde vám tu bude vyhovovať, alebo po prípade do druhej nádrže. Dajte však pozor, lebo tieto rastlinky, Anubia, Bucephalandra a podobne, sú rastlinky, ktoré sa prichytávajú priamo na skaly alebo na korene. Není sú na sadenie do substrátu. Keby ste mali riečny štrk, teoreticky tam by to šlo, to mám vyskúšané, ale do substrátu tam vám nepôjdu. Keď už máme rastlinky posadené, môžeme akvárium napustiť. Ja napúšťam akvárium z reverznej osmózy. To znamená, že máme demineralizovanú vodu. Čo to je demineralizovaná voda? Znamená, že nás zbaví všetkých minerálov, ktoré sú či dobrých, či zlých. Tým pádom není tam chlór a podobné látky, ktoré nám škodia. Ale na druhú stránku máme úplne čistú vodu, takže musíme pridávať minerály. Ja konkrétne používam minerály od značky Aquagrover, ktoré pridávajú GH aj KH. Mám ich odskúšané, osvedčili sa mi v iných nádržiach, tým pádom pokračujem, keď sa darí, tak prečo to meniť. Mne filtrácia reverznej osmózy vytvára vodu, ktorá má 20 ppm. Tým pádom musíme mať merač, ktorý nám merá ppm a tým pádom vieme namiešať, budeme pridávať minerály dovtedy, pokiaľ nám neukáže merač aspoň 130 ppm. Osvedčilo sa mi 130, tak používam 130, niekto dáva viac, niekto menej. Ja som zostal na 130 a darí sa mi s tým, tak používam presných 130. Ako môžete vidieť, akvárium mám napustené. Použil som Lilypipe sklenené, keďže je to OptiSet, je to OptiWhite sklo, tak som vyskúšal pre tentokrát Lilypipe sklenené. Vyzerá to tam celkom fajn, lepšie ako nerezové a podobne. Za ďalšie mám použitý filter Aquael Ultramax 1500. Mám tu pH kontroler od Saga a mám tu použitý aj vonkajší atomizer na hadicu. Vo filtri mám medy a spodný kôž mám hrubší molitán na hrubšiu nečistotu, potom mám 2 koše Metrixu a posledný kôž mám jemný na úplne najjemnejšie nečistoty. Video máme u konca. Budem sa tešiť s vami na ďalšie. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber. Po prípade, ak vás niečo zaujíma, kľudne dajte do komentu. Rád vám poradím, napíšem.